A ja si myslím, že Boh chce k nám hovoriť, že Boh sa nás chce dotýkať, ale potrebuje nájsť niekoho, kto sa mu otvorí, kto mu dôveruje, kto má otvorené uši, otvorené srdce, kto je pripravený to slovo zobrať a naplniť. Boh môže hovoriť veľakrát, ale keď máme zapchaté uši a zatvrdené srdcia, nič sa nestane a nič sa nezmení a nikde sa nepohneme. Musí nájsť to otvorené srdce. V Zjavení čítame, že Ježiš hovorí, že hľa stojím pri dveriach a klopem. A ak niekto otvorí tie dvere toho svojho srdca, tak ja vojdem a budem s ním večerať. Ježiš stále klope. Ježiš je stále pri tých dverách, ale musíme aj my otvoriť to svoje srdce. Aby mohol vstúpiť, aby mohol s nami mať to spoločenstvo. Ak neurobíme tento krok, tak stále bude za dverami a bude klopať. Ale to spoločenstvo s tým nebudeme mať. My budeme uzavretí v tom svojom svete a on bude za tými dverami nášho sveta. Ale dôležité je, aby sme ho pustili do toho svojho sveta, do toho svojho života, do toho svojho prežívania. Mnoho ľudí hovorí, že verí v Ježiša Krista. Veria, že Ježiš Kristus bola reálna osoba, ktorá žila na tejto zemi, ktorá naozaj zanechala nejakú stopu. Ale berú to tak, že odtiaľ potiaľ. Áno, ja verím Ježiša, ale ja si žijem svoj život. Ja verím Ježiša, ale rozhodujem si sám za seba. Áno, Ježiš má pekné myšlienky, ale ja si vyberiem z toho, čo ja chcem, čo mne pasuje. Z toho, čo Ježiš povedal. Ale to slovo v Zjavení hovorí, že my potrebujeme otvoriť dvere svojho srdca, na ktoré on klope, aby on mohol byť súčasťou nášho života. Aby on mohol byť súčasťou nášho života. Súčasťou nášho myslenia, nášho rozhodovania, nášho konania. Že on je ako vzor, ktorý máme a ktorý nasledujeme. Je ako príklad, ktorý si berieme. Je ako vodca, za ktorým ideme. Je ako učiteľ, od ktorého sa učíme. Je ako majster, ktorého dielo chceme robiť ďalej. Keď on ako keby už nie je, tak my pokračujeme v tom jeho diele, ktoré on tu chcel zanechať. Je to viac ako len poznať nejakú informáciu mať, alebo veriť, že bol. Ale proste to nejakým spôsobom musí ovplyvniť náš život. A to sa nedá bez toho, aby sme otvorili dvere svojho srdca. A tie dvere musia byť stále otvorené. Niekedy prvýkrát otvoríme dvere, Ježiš vstúpi do nášho života a niekedy mu ich pribuchneme znovu onedlho. Lebo zase chceme nejak po svojom. A dvere pribuchneme a ostane pred dverami. Potrebujeme otvoriť tie dvere, aby Ježiš mohol kedykoľvek prísť a mať s nami spoločenstvo. A mali sme mať užitok z toho spoločenstva s ním. Takže majme dvere otvorené, aby Boh mohol vstupovať, Ježiš mohol vstupovať do nášho života. Aby bol súčasťou nášho života. Nielen našej hlavy, nejakého našich informácií, ktoré máme v hlave, ale nášho života. A to je rozdiel. Keď beríme Ježiša a hovoríme si odtiaľ potiaľ, tak to je také náboženstvo. Ale keď on má možnosť vstúpiť do nášho života, byť súčasťou nášho života, to je niečo viacej ako len náboženstvo. To je spoločenstvo s Bohom. To je vzťah s Bohom. To je niečo, čo proste presahuje náboženstvo, cirkevníctvo. A neuspokojme sa len s tým, že máme nejaké informácie o Ježišovi, že vieme, že bol. Zajdime ďalej. Otvorme sa mu. Dovolme mu, aby bol súčasťou nášho života. A uvidíte, aké to ovocie prinesie do nášho života.